Keď začneš takto sám vo volnej chvíli hútať, potom vidíš, že napokon rozhodne sa treba oženiť. No, veď aj čože? Žiješ. Žiješ. A nakoniec ťa len odpor pochytí. A už zase som prepásol fašiangy. A veď, Vali, už je ruka v rukáve. I na hováračka už 3 mesiace chodí. Naozaj je mi samému ako si hamba. Hej, Štefán! Čo rozkážete? Štefán. Neprišla na hováračka? Neprišla. Uh-huh. Na ukratíra si bol? Bol. A čo? Šije frak? Šije. A sa nespýtoval? Na čo? Je pánovi frak? Nie, nespýtoval. Ani slovom nespomenul? Či sa... No, nechcem oženiť. Nie, to nespomínal. Ale si mu povedal, akú mám hodnosť i kde úradujem. Povedal. No a on čo na to? On na to, že sa pousiluje. No dobre, teraz choď. Ja myslím, že čierny frak je akosi solídnejší. Farbisté skorej pristanú sekretárom, titulárnym radcom a podobnej chamradi. Takým holobriadkom. Tí, čo hodnosťou sú vyššie, musia väčšmi dbať na to, ako sa vraví... Tu máš, no. Zabudol som to slovíčko. Hej, milý môj, obracaj to tak, či onak, ale dvorný radca je just toľko ako plukovník. Ibaže má mundúr bez epolet. Hej, Štefán! A? Štefán, a šuvix si kúpil? Kúpil. A čo, dobrý je ten šuvix? Keď ti ten šuvík zdávali, nepýtali sa, na čo je pánovi taký šuvík? Nie. Nepovedali, či sa tvoj pán, nemiení ženiť? Nie, nič nehovorili. Vieš, Štefan, zdalo by sa, to pánky, talafatka a jednako, ak sú zle ušité a šuvík zna nič, už ty v dobrej spoločnosti nemáš takej úcty. Už tam čosi škrípe. Aha. A ešte horšie, ak narobia otlaky. Pripomenul si obuvníkovi, aby nenarobili otlaky? Pripomenul. A on čo povedal? Povedal, že dobre. Aha. No dobre, onak zmizni. Veď len oštaratá ženba horom do nej. Toto a hento a zas to, aby to i ono bolo akurát. Nie, do čerta, to nie je tak ľahko, ako vravia. Hej, Štefán! Štefán,
Ještě som ti chcel povedať, že... Pán Benko možný, tá stará nahovárečka prišla. Fiokla Ivanovna? Mm. No dobré, zavolaj ju sem. Zavolám. Máte ísť dnu. Zdravstvujte. Zdravstvujte, Ivan Kuzmič, zdravstvujte. Vítaj, vítaj, Fiokla Ivanovna. No ščo? Ako? Vezmi si stoličku, sadni a rozprávaj. Akože ju? Melánie. Agafia Tichonovna. Hej, hej, Agafia Tichonovna. A iste dáka pána so štyrmi krížikmi. Ó, to už zaznie. Ak sa s ňou oženíte, tak si každý deň budete pochváľovať a mne ďakovať. Ne, klameš, Fiokla Ivanovna? Kdeže mne, starý otec môj, klamať, pes klame. A Veno? Veno, porozprávaj. Teda Veno, kamenný dom v moskvánskej triede, dvojštokovec a taký výnosný, že jedna radosť. Dve drevené krídla, jedno krídlo čistá drevenica, druhé na kamennom fundamente. Každé z nich vynáša po 400 rubľov dôchodku a k tomu záhrada na Vyborskej strane. Ale ona, aká je... Ona? Ako kvietok, biela, rumená, sťakru a mlieko, taký cukrík, že to ani vysloviť sa nedá. Budete až pohrdlo spokojný. Takže priateľovi, nepriateľovi poviete, ej, to Fiokle Ivanovne ďakujem. Lenže je, pravda, nie oficierská dcera. Je dcerou kupca tretej triedy, ale taká, že ani generálovi hanby nespraví. O kupcovi ani počuť nechce. Ja, hovorí, sa hoci aj za ošklivca vydám, len aby bol zeman. Nož veď, preto som sa vypitoval, že som dvorný radca, teda mi rozumieš. No, ne? Veď pravda, že ako tu nerozumieť. No, a okrem tejto inej, už nejakej nemáš? A akúže ti ešte, veď už ani nie lepšej. Je to teda už... Najlepšia? Zbrázdi hoci celý svet, podobnej nenajdeš. Pohútame, porozmýšľame, mamulíky. Príď pozajtre. My spolu, vieš, zase takto. Ja poležím a ty porozprávaš. Preboha, otec, už hľa tretí mesiac k tebe chodím a osou z toho za magnet. Ach, naveky sedí v župane a z fajky si bavka. No a Vary myslí, že žemba je to isté ako hej, Štefan, podaj to pánky? Natiahnuť ich na nohy a ísť? Treba pouvažovať. I poprezerať si. Nuž teda nech. Keď prezera, tak prezerať. Prezerá sa tovar. Rozkáž, aby ti podali kaftán, ale už aj, kým je ešte zavčasu. A hýbaj, hýbaj. Tak, priam. A nevidíš, ako sa von chmúri? Výjde ma na skutku, ma dochytí dáš? Ťaj, ale len vyzeráš. Veď ti už na hlave šedivý vlas svieti. A dnes, zajtra nebudeš už vôbec súci pre manželstvo. Cigániš. Pozriem sa do zrkadla. Kde si len vyhútala ten šedivý vlas? Hej, Štefán! Dones do spálne zrkadlo. Alebo nie, pôjdem ta sám. Ešte to, bože, zavaruj, to by bolo horšie ako osýpky. Hej, odkone, syn. Nie je tu? Zdravstujte, Ilia Fomič. Aj pán dvorný radca sú vedľa v spálni. Aha, Fiokla. Ako si sa sem dostala? Ech, ty... No počuj. Na kieho čerta si ty mňa oženila. Nož veci ty sám dokúčal, babka, ožeň ma. Ach, ty mačka stará. No a čo tu hľadáš? Ha? Je to možné, že by sa pod kolesín chcel ženiť? No a veď sviatosť Boh ustanovil. Tak. Ech, darebága, mne nič o tom. Hľada ti ho. To je ale potmehu, čo? No, tu práve ide. Vítaj.
Vítaj, kočko. Sadni si. Zdravstuj, kamarád. Počuj, tu od Fiokli počúvam, že sa vraj ideš oženiť. A mne si o tom doteraz ani slova. Ale na to vôbec nepomýšľam. To nahováračka čo tu teda robí, a? Tak hovor, Fiokla, čo, ako, no a tak ďalej. Je zemianka, úradníčka, alebo skupectva, kde je, ako sa volá? Agáfia Tichonovna. Agáfia Tichonovna Lapikurková? Á, nie, Kuper Ďaginová. Býva v Šestilavočnej, čo? Ale kde by? Je to bližšie k pieskám v Midlovej uličke. Vieš, ako sa skrútiš do uličky, budeš mať oproti búdku. Tak. A keď búdku minieš, zvrtni sa naľavo a tu tebe rovno, ale celkom rovno pred očami bude stáť drevenica, v ktorej býva krajčírka, čo predtým žila so senátským obersekletárom. Ale k tej krajčírke nechoď, ale priam za ňou je druhý dom kamenný. A tento dom je teda jej. V tom totiž býva ona, tá Agafia Tichonovna mladá. No dobre, dobre. To všetko už teraz ja obrobím. A ty, choď si. Teba tu viac netreba. A to už ako? Čo vy ma máte viadzovať? Vary, chcete tú svadbu sám zariadiť? Sám a ty sa už nepleť. Aký nehamblivec. Veď je to nie chlapská robota. Bež, nevyútaš nič, teda sa nepleť. Drž sa svojho kopita a hajde. Nemáš tu čo robiť. Ľuďom takto chleba odjedať bezbožný guľa. Veď jedia, o to neškrtla mi som ani slovička. Tak, ja hlúpaňa skrúzka. Tak, babu máme z krku. Ale si ju, Vary, nemal tak prudko. Čo nemal? Chceš sa ženiť? Tak keď ženiť, tak ženiť. Ale ja ťa budem ženiť, kamarád. A nie kadejaká babizňa. Tak a ideme, táto vec sa nedá odkladať. Ale veď ja ešte nič. Ja som si to len tak zmyslel. Lári, fári, len sa nehambi. Ožením ťa tak, že ani nezbadáš. Hneď a zaraz zájdeme si k mladuche a uvidíš, ako sa všetko pekne zomelie. Ešte to. Ísť hneď a zaraz? Už a prečo nie, prosím ťa? Prečo nie? Veď sa sám tu poobzeraj. No čo máš z toho, že si slobodný? No pozri na svoju izbu. No čo máš v nej? Tu stojí špinavá topánka. Tam lavor, hen celá guča tabaku na stole a ty sám tu vylihuješ celý deň na boku ani baša. Viem i sám, že u mňa nie je to poriadku. No a keď budeš mať ženu, potom proste ani seba, ani okolo nič nepoznáš. Budeš tu mať diván, psíčka, dákeho čížika v klietke, dečky. A predstav si, ty sedíš na diváne a odrazu prísadne si k tebe žienke. Taká peknulinka a ručkou ťa takto... Keď si ešte predstavíš, aké tie rúčky naozaj bývajú. No. Veď tie sú, brat, proste, ako z mlieka. Ďaj, ako by tie mali iba rúčky. Tie, brat, majú... Ale na čo i rozprávať. Tie, brat, prosto čerdvie čúbajú. A vedie, aby som pravdu povedal, ja to rád. Keď pri mne sedí peknučka. No vidíš, prišiel si tomu sám na chuť. Teraz už len porobiť poriadky. Ty sa už o nič nestaraj. Svadobnú hostinu i ostatné, to všetko už ja. Preboha, ty sa do toho rútiš s takým zápalom, ako by už ozaj šla svadba piť. A prečo nie? Na čo odkladať? Veď pristávaš. Ja som len povedal, že by to nebolo od veci. No ako prosím ťa? A zdá sa ti život ženatého nepáči? Páči. Tak čo teda? Prečo robíš prieky? Ja prieky vôbec nerobím. Je iba neslýchané. Čo je neslýchané? Ako by nebolo neslýchané? Stále som bol slobodný a teraz mám byť odrazu ženatý. No ale že sa nehambíš. Nie. Vidím, že s tebou treba celkom vážne hovoriť. Budem vravieť otvorene ako otec so synom. Nuž, čože si ty teraz? Proste klada,
žiadného významu nemáš. No povedz, na kieho ty žiješ? Ale to si predstav, okolo teba budú detičky. Nie hádam ani dvoje alebo troje, ale možno celá šestora. A všetky podaté na teba ako dve kvapky vody. Teraz si tu sám, dvorný radca, expedítor či direktor, aký si boho tam vie. Lenže potom, predstav si, okolo teba budú expedítor čiatka. Taký vyselci maličký a nejaký kujonček natiahne rúčku a pokváče ťa za lícníky. Ale ty mu odpovieš len tak popsovsky. Nuž, či jestuje niečo lepšieho na toto? No sám povedz, no. Ale keď sú to len veľký divosi, budú všetko kaziť. Rozháču papíre. A nech sa len dívejú, veď sa všetci ponášajú na teba. V tom je ten fígel. On je to ozaj smiešný. No farola. Taký zďungáč. Také štiniatko. Už sa to na teba ponáša. Ako by to nebolo smiešne. Pravda, že je to smiešne. No, už tak poďme. No, nie. Len ono, no, tento. No, čo je, čo rozmýšľaš? Čo si sadáš, veď ideme preč? No, áno, ale ono. Počuj, Ilja Fomič, vieš ty čo? Zajdi to sám. No tu ho máš, či ti rozum udrel za Sáru, ja i sám. Nuž kto z nás dvoch sa žení, ty alebo ja? Víš, ako si sa mi nechce, poďme radšej zajtra. Nuž a máš ty ešte všetkých doma, či si ty nie mamľas? Nuž povedz prosím ťa, či si nie podliak, nie špinavec? A čože nadávaš, prečo? Čože som ti urobil? Ty ozembuch, ty trúľo, to ti povie každý. Hlúpi si prosto, sprostý, hoď si expedítor. Veď o čo sa starám? O tvoj prospech, veď spred nosa ti uchmatnú. Vylihuje, prekliatý mládenčisko. No povedz pre Boha, čo sa tebe vyrovná? Ty vecheď, onúca. Joj, povedal by som ti také slovo, ale nesvedčí sa. Baba! Horší ako baba. A ty si mi tiež pekný. Nie. Máš ty dobrý rozum? Tu stojí Štefan, môj poddaný, a on pred ním nadáva až jej zemi ťažko. Inde si to už nemohol. Akože tebe nenadať, povedz prosím ťa. Ktože by sa zdržal tebe nenadať, ako poriadny človek si sa rozhodol oženiť. Rozšafne si počínala odrazu, ako by dlaňou plasol. Z nerozumu začneš blaznieť. Ty poleno. Tak pristáň, už idem. Čože si sa tak rozkríkal? Idem. Čo konečne iného aj ostáva, ako ísť. Štefan! Dones pánovi klobúk a pláč. Áno, prosím. Taký čudák, čudácky. Za svet sa s ním nepohodneš. Nadá pre nič za nič. Nemá ani potuchy o dobrých spôsoboch. Veď som už skončil, už ti nenadávam. No poďme. Poďme. Tietuška, ešte raz vyložte tie karty. No ešte raz. Ach, tietuška, čože zas ukazujú?
Zaujíma sa akýsi zvonový král? Sozi? Ľúbostný list? Z ľavej strany červený prejavuje účasť? Ale nejaká pľuha mu prekáža. A čo myslíš, Agafia Tichonovna, kto by bol ten červený kráľ? Neviem. Ale ja viem. Teda kto? Ten znamenitý kúpec so strižným tovarom Alexej Dmitrievič Starikov. Vera, bože, to je just nie on. Stavím sa, ohočo, že to nie je on. Agafia Tichonovna, neškriep sa. Má predsa plavé vlasy. No, a iného červeného kráľa nemáš. A just nie. Červený kráľ tu znamená Zemana. Kupec má ďaleko do červeného kraja. Ech, Agafia Tichonovna, ináš by si hovorila, keby tak nebohý tichom pán Telejmonovič tvoj otec žil. Ten veru neraz udrel pesťou do stola a skríkol. Pľujem vraj na toho, kto sa hanbí byť kupcom. Čo? Vraj kupec tak neslúži panovníkovi ako každý iný? Jaj, a tá ruka, ani lopata veľká. To už bola hej nátura. Veď ak mám povedať pravdu, on i tvoju mať umoril, inak by nebožka dlhšie bola požila. Aha, to by som i ja mala takého mrcha muža. Ani za svet nepôjdem za kupca. Ale veď je Alexej Dmitrievič nie taký. Nechcem, nechcem. Nosí bradu. Začne jesť i poteče mu všetko do luňov. Nechcem. Žale, kde dostať dobrého Zemana? Veď ti taký nevisí na klinci. Fiokla Ivanovna ho nájde. Sľúbila nájsť najlepšieho. Aj, veď je to cigánka, moje slniečko. Ach, nie, nie, Arina pán Telejmonovna. Počula som to až za dvere. Máte hriech. Tak vospu sveta človeku náctivu. Ach, Fiokla Ivanovna, vitaj, vitaj. Tak čo nového rozprávaj? Našla si? Našla, našla. Len mi najprv daj vydýchnuť. Tak som sa utrmácala. Pre tvoju vec zlietala som všetky domy, všetky kancelárie, po ministerstvách som sa zarážala, vo vrátnici sa dovedala. Ale za to akých ženíchov som ti jak nohám priviedla. Svet bol i bude, ale takých ešte svet nevidel. Niektorí dnes aj prídu. Zabehla som náročky pripraviť ťa na to. Aj, ale už dnes? Duša moja, Fiokla Ivanovna, ja sa bojím. Nelakaj sa, holúbok môj. Je to vec prirodzená. Prídu, podívajú sa a dosť. Aj ty sama si ich obzrieš. Ak sa ti nepozdajú, pôjdu s pánom Bohom. A koľko je ich? Veľa? No, asi zo šiesti. Ju! Ale čože ťa tak, holúbok môj, nadhodilo? Lepšie mať na výber. Nepozdá sa jeden, pozdá sa druhý. A sú to Zemani? Všetci do jedného. To sú takí Zemani, že takých ešte nebolo. Nože, akí, že sú akí, akí? Znamenití, všetci takí hodní, akurátní. Prvý, Baltazár, Baltazárovič Ževakín. Taký driečný, bol námorníkom, iste sa ti pozdá. Vraví, že by chcel mať ženu pekne buclatú. Vraj, také vyžly zniesť nemôže. Druhý, Ivan Pavlovič, exekútor, je zas taký vážny, že ani nepristúpiš k nemu. Taký tučný, mohutný, len skríkol na mňa. Netáraj mi hlúposti, že nevesta je taká a onaká, len povedz rovno, koľko dostane hnutelného i nehnutelného. Řekl, toľko a toľko, otec môj. Klameš, pľuha! A ešte holúbok môj také slovo pridal, že sa ho nesvedčí tebe povedať. Tak som zaraz poznala, oh, toto musí byť dôležitý pán. No a ešte kto? Ešte Nikanor Ivanovič Anučkín. To je zase taký fajnový a pištek, holúbok ako malina, just ako malina, taký báječný a vraví, chcem, aby nevesta bola pekná, vzdelaná, aby vedela i po francúzsky hovoriť. Áno, áno, je to človek fajnového moresu, veľkopánsky vtáčik.
Ale sám je taký šťuplučký a nožky úzunké, tenunké. Nie, mne sa tí šťuplučky ako si nezdajú. Neviem, ničoho v nich neviem. No, ak teda chceš tučnejšieho, tak si vezmi Ivana Pavloviča. O ňom škoda už i reči šíriť, keď pán, tak pán. Temer sa do hentých dverí nezmestí. Taký znamenitý. A koľko má rokov? Človek je to ešte mladý, okolo 50, ba ešte ani nie 50. Ako sa volá? Nuž, volá sa Ivan Pavlovič Praženica. A bože môj, aké priezvisko. Počuj, Fiokluša, ako by to znielo, keby som sa vydala za neho a volala sa zrazu Agáfia Tichonovna Praženica? No to by už len bolo. Ej, mať moja, v Rusku máme také priezviská, že keď ich počuješ, len odpľuješ a prežehnáš sa. A prosím, keď sa ti nepáči priezvisko, vezmi si Baltazára Baltazároviča Ževakína, znamenitý ženích. Aké má vlasy? Pekné vlasy. A nos? Nos? Nos tiež pekný. Všetko má na svojom mieste. Aj sám je taký roztomilý. Len nehnevaj sa. Na byte má iba jednu fajku a nič viac. To je všetko jeho náradie. A ešte kto? Akým Pantelejev Stepanovič, úradník. Titulárny radca. Trochu sa zajaká, ale za to je taký skromný. No, čo ty naveky len úradník, úradník. Ale či si nerád prihne, to radšej povedz. Aj prihne si, to netajím, pijem, ale čo robiť? Je už titulárnym radcom, za to je však taký meký, ani hodvá. To nie, nechcem, aby môj muž pil. Tvoja voľa, holúbok. Nechceš jedného, vezmi si druhé. No a ešte kto? No, bol by ešte jeden, ale ten je taký, boh s ním, tí to budú vhodnejší. Bo? A ktože je to? Ani sa mi nechce o ňom hovoriť. Je to, prosím, dvorný radca i rad nosí, ale taký, poď sem chlebe, už som v tebe. Nevyťahneš ho z domu. No a ešte kto? Vedie ich dohromady iba 5. A ty si spomínala 6. Ale, varí sa ti ešte máli. Veď si sa len pred chvíľou ľakala. No čože je z nich, z tých tvojich šľachticov? Hoci ich aj 6 máš, za to jeden kúpec ich všetkých strčí do vrecka. Ó, to už nie, Arina Pantelejmonovna. Zeman bude vážnejší. Kaj sa ti, mi bože, vážnosť. Zdá sa, že kto si cenga. Aj, to oni. Kto? Kto oni? Oni, niektorí z pýtačov. Idem pozrieť dopredu. Jaj! Všetci svätí, stojte pri nás, riešni. Vy sme sa mi nekľud. Tu čajový príbor. Rýchle odvracať. Keď ho prázdol do stoličky. Duňaša! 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 Jeho brúz tu na stole. Je už celkom čierny. Čo rozkážete? Duňaška. Chytro, čistý obrúz dones. Ja zatiaľ tento zložím. No. Ach, tetuška, čo robí? Čo robí? Vy som divne v koše. A holú, poďme sa chytro obliecť. Obliecť. Rýchlo, daj. Jaj, bež otvoriť, bež a povedz, že hneď. Tetuška. Tetuška, vy čaty nie sú vyhladené. No, čo mám robiť? Čo mám robiť? Bože, milosrdný, netresti nás. Nemotaj sa mi tu a oblež druhé. No, čo je, Fiokla? Kto to prišiel? Čože, nejdete, už tam čaká. Agafia Tichonovna. Joj. A ako vyzerá? Jaj, svečinka. Taký vypasený sotva sa s bruchom cez dvere v mesti. Jaša, choď k nemu a popros, aby počkal. Tetuška. A my rýchlo do spánie. Agafia, musíme sa riadiť. Fiokla, hýbaj, pomôcť. Robieť Agafiu. Teda sú doma. Doma, ráčte ďalej. Jaj, už je tu rýchlo. Všetky preč. Nech sa páči, zatiaľ tu počkať. Idem pani ohlásiť. Dobre. Počkať, prosím, počkám. Len aby sa to nepretiahlo.
Ale ešte raz si musím prečítať poznámky. Kamenný dvojštokovec. Tak je. Krídla dve, jedno na kamennom základe, druhé drevené. No, drevené je na nič. Vozík, vyrezávaná korba s veľkým i malým pokrovcom. No, hádam sú už len porúbať súce, hoci stará istí, že sú prvotriedné. Dobre, nech sú prvotriedné. Dva tucty strieborných lyžíc. No, konečne pre domácnosť sú na čím i strieborné lyžičky. Dve lyšacie bundy, štyri veľké periny, dve malé, šesť kusov hodvábnych, šesť kartúnových šiat, dva župany, dva, toto sú taľafatky, bielizeň, obrusy, toho nech si má, koľko jej vôľa. Pravda, toto všetko treba si na mieste overiť. Teraz prosím, sľubujú i dom, i ekvipáže, a keď sa oženíš, nájdeš iba periny a hlavnice. A kto si tam zvoní? To bude iste tiež dáka návšteva. A sú doma? Doma. Nech sa páči, sem prídu hneď, idem ohlásiť. Račte si sadnúť zatiaľ. Moja poklona, panie. Sluha úctivý. Mám a zda čest hovoriť s tatuškom čarovnej domácej slečny? Nie, prosím, naskrze nie s tatuškom. Ja dokonca ešte ani nemám deti. Ach, prepáčte. Tento človek je mi akosi podozrivý. Kto vie, či ho sem neviedlo to isté, čo mňa. Iste máte nejakú pokonávku s domácou slečnou. Nie, čože by... Pokonámky nemám nijakej. Len som si tak z prechádzky som zašiel. Klame. Vo fraku je vyparádený a z prechádzky. Ženiť sa chce podliak. A sú doma? Doma, nech sa páči ďalej. Dievčatko, prosím ťa, dušička, očistí mi uniformu. Vieš... Prachu z ulice nemálo nasadal. Hem si prosím ťa s ním paperček. Tak, ďakujem. Ďakujem, Milučka. A na opätkoch nič nemám? Ďakujem, Milučka. Choď povedať, že som prišiel. Áno, prosím. Ako vidím, nie som sám. Klaniam sa, páni. Služobník. Náročky som si dnes obliekol svoju námornícku uniformu. Je to anglické sukenko. A ako sa nosí v 95. roku, keď naša eskadra bola na Sicílii, kúpil som si ho ešte ako podvostojník. A dal som si z neho ušiť rovno šatu v 801. za Pavla Petroviča. Keď ma urobili poručíkom, sukno bolo celkom novúčke. V 814. som sa zúčastnil na výprave okolo sveta. Ale iba popri švíkoch sa mi trochu ošiuchalo. V 815. som išiel do výslužby, to som ho len obrátil. No som už 10 rokov a stále ako nové. A dovolte, tá Sicília, práve ste ráčili spomenúť Sicíliu. Je to pekná krajina, tá Sicília. Ja, utešená. 34 dní sme na nej strávili. Pohľad, uverte mi, úchvatný. Také hory, akési také granátové stromy a všade talianvočky. Také púpetka, kde sa človeku žiadalo ich poboskať. A
Boli vzdelané? Nága mne vzdelané. Také, také vzdelané, ako u nás hádam iba grovky. A dovolte mi ještě otázku. Ako? Akým jazykom sa hovorí na Sicílii? Nož, prirodzene po francúzsky. A naozaj všetky slečinky vravia po francúzsky? Všetky? Prosím, pravda, že? Adam, ani neuveríte, čo vám ja poviem. Boli sme tam 34 dní a za celý ten čas sme po rusky nepočuli jediného slova. Ani slova. Ani slova. Povieš napríklad, daj bratku chleba. Nerozumie? Nerozumie, ale keď povieš po francúzsky, date si del pane, lebo portáte víno, porozumie? Porozumie, beží a prinesie. No, ako vidím, musí to byť jednako len zaujímavá krajina, tá Silícia. A čo sedliak? Aký je, či je na vlas ako ruský sedliak, územ čistý a zem orie, a či inakší? Nemôžem vám povedať, nezbadal som, či orú, alebo nie. Ale čo sa šnupavého tabaku dotýče, to vám vravím, že ho všetci nielen šnupu, ale aj žujú. Prievoz je tiež veľmi lacný, skoro všade je tam voda a všade gondoli. To sa rozumie. Sedí tam taká talianočka, taký púčok a na sebe oplecko, šatvačku. Ako vidím, život v cudzích krajoch je pre veľmi zaujímavý. Veľmi rád sa zídem s človekom sveta znalým. Smiem sa opýtať, s kým mám čest hovoriť? Ževakým, prosím, námornícky poručík vo výslužbe. Dovolte mi tiež sa spýtať, páni, s kým, prosím, mám šťastie? Som Nikolaj Ivanovič Anučkin, oficiér pechoty. Tiež vo výslužbe. Teší ma, pán kolega. A vy, pane? Exekútor Ivan Pavlovič Praženica. Hej, ja som si tiež zajedol. Vedel som, že sa dlhšie zabavím a počas je trochu chladné. Zajedol som si sledíka s chlebom. Nie, myslím, že ste ma nepochopili. To mám také priezvisko, Praženica. Prepáčte, trochu nedopočujem. Ja som si naozaj myslel, že ste ráčili povedať, že ste si zajedli. A čo sa dá robiť? Už som chcel i predstaveného poprosiť, aby mi dovolil sa volať Praženicin. Ale rodina ma odhovorila, vraj by sa to končilo ako psísin. I také sa stáva. U nás celá tretia eskadra, všetci dôstojníci i mužstvo, všetci mali prapodivné priezviská. Pomíkin, Jedovič, Pokučík, Prehnilov a jeden podvostojník, a to dobrý podvostojník, volal sa proste Dierka. Dierka. A kto si tam zvoní? A tu z domácich nikoho. Aha, tu ide Fiokla. Vítaj, Fiokla. Pošli Fiokla služobnú, nech tam otvorí. Veď idem sama otvoriť. Ako sa máš, Fiokla, duša moja? Ďakujem, ocovia môj, dobre sa mám. Dobre, dobre. Len si posete ešte chvíľku. Sličinka hneď príde. No, len aby to dlho netrvalo. Len poď, braček, a drž sa po chlapsky. Tíha, aká sila národa. Fiokla, to sú azda tiež pýtači. Z ktorých strán si pozáňala toľko vrán, ha? To nie sú vrany, ale všetko samí, čestní ľudia. Hosti ako maku vo ráfanom fraku. No poď pod kolesím, pridáme sa do spoločnosti. Klaniam sa, páni. Kláňam sa. A kde je slečinka? Fiokla, však tieto dvere vedú do jej spálne. Neslobodno. Čo? Oblieka sa práve. Na, tu máš. Baba akási. Div, že mi nos dverami neodrazí.
Ale pozriem aspoň cez kľúčovú dierku. Ej, čo si sa tam v izbe toto mihoce? Dovolte sa mne podívať. Dovolte mi kuknúť tiež, aspoň na momentík. A ja by som sa rád pozrieť. Ale páni, neklačte sa všetci k tej kľúčovej dierke, veď ma tu zagniabite, no. Ani nič nevidím. Čo si sa tam belie? Dobre. Nemožno rozoznať, či žena, či poduška. V dierke je kľúč. No. Nevidno dobre. Pozor, kto si ide, páni, prečo do dverí rýchle? Dobrý deň, Arina Pantelejmonovna, dobrý deň. Prečo ste nás ráčili poctiť návštevou? Ale, milostivá, v novinách som sa dočítal, že chcete urobiť dohodu o dodávke dreva. A pretože som štátny exekútor, prišiel som sa informovať, akého druhu je drevo, v akom množstve a dokedy by ste ho mohli dodať. Hoci dohodu nejakú nezamýšľame robiť, za to nás teší váš príchod. A s kým mám šťastie? Koležský asesor Ivan Pavlovič Praženica. Och, prosím, ráčte si sadnúť. A smiem sa spýtať na vás, pán oficiér? Ja som v novinách čítal istý oznam. Reku, myslím si, pôjdem. Pohoda sa ukázala dobrá, všade trávička. Aké je vaše ctené meno? Námornícky poručík na odpočinku Baltazár Baltazárovič Ževakin II. Ráčte si, prosím, sadnúť. A smiem sa spýtať, čo vás sem doviedlo? Ako sused, prosím, keďže bývam v dosť blízkom susedstve. Ráčite bývať v dome kupcovej ženy Tulubovovej, hen naproti? Aha, nie, ešte bývam na Pieskach, ale mám v úmysle počase sa priniesť sem, prosím, do susedstva, do tejto časti mesta. Ráčte si, prosím, sadnúť. A vy? Dovolíte. A vy ma nepoznáte. A vy tiež nie, slečinka? Nie. Nakoľko viem, nikdy som vás nevidela. Ale veď si len spomente. Niekde ste ma celkom iste videli. Naozaj neviem. Iba ak u Birjuškino. No práve u Birjuškino. Vaše ctené meno. Akože... Ilja Fomič Kočkarev, sme predsa v rodine. Moja žena to naveky spomína. Dovolte, toto je môj priateľ Podkolesin, Ivan Kuzmič. Dvorný radca, expedítor, všetko sám robieva, svoj odbor nad pomyslenie zdokonalil. A jeho meno? Podkolesin. Ivan Kuzmič Podkolesin. Direktor je tam len tak premeno, lebo všetko robí on. Ivan Kuzmič Podkolesin. Tak. No, prosím, ráčte si sadnúť. Deň, panstvo, kláňam sa. Dobrý deň, mamička Arina Pantelejmonovna. Vitajte, Alexej Dmitrievič Starikov. Čože nám prinášate? Detváky mi na trženici povedali, že máte vlnu na predaj. No a ja ako kupec prišiel som si
vlnu obzrieť. Prosím, prosím, Alexej Dmitrievič, hoci vlnu nepredávame, tešíme sa, že ste prišli. No, ráčte si sadnúť. No, hoci tu, tu gukozubu. Ďakujem, no, tak, ďakujem. Tak. No. Je to teraz podivné počasie, slečna. Z rána sa ukazovalo na dážď a teraz ako by už prešlo. Veru, hej, pán praženica. S tým počasím je ani na voz, ani z voza. Vše je jasno, inokedy zas celkom daždivo. Je to veľmi nepríjemné. Heno, v Sicílii sme, mamička, boli ze skadrov na jar. Tak asi vo februári. Vyšiel si z domu, pohoda, krásna. Ale potom zrazu taký dáždik a pozeráš, naozaj akoby poprchalo. No a najprotivnejšie, keď v takom čase sám dučíš. Ženáčovi tomu nie je clivo, ale ak si sám, tak je to proste... O, smrť? Hotová smrť však? Áno, prosím, tak to možno nazvať. Čože? To proste muka, žiť sa ti od nechce. Bova, zavaruj zakúsiť také položenie. A čo, slečna, keby vám tak prišlo vybrať si budúceho? Dovolte poznať váš vkus. Prepáčte, že ja tak otvorene. Aké postavenie je podľa vás najvýhodnejšie pre muža? Chceli by ste, slečna, za muža človeka oboznámeného s morskými... Búrkami? Nie, nie. Podľa mojej mienky najlepším mužom je taký človek, ktorý temer sám spravuje celé oddelenie. Ale na čo taký predsudok? Prečo chcete vzbudiť pohrdanie človekom, ktorý keď slúžil iba u pechoty, za to predsa vie oceniť spôsoby vyššej spoločnosti? Slečna, vy to rozhodnite. Nože, odpovedz, holubok, povedz, povedz im niečo. Vidíš, ako čakajú na to. Bože, Fioka, ja neviem, čo mám povedať. Tak čo, dušička. Aká je vaša mienka, Agáfia Tichonovna? No povedz im, povedz. Ďakujem pekne, je mi potešením. Nie je to pekne tak sedieť. Ja sa hambím, ozaj hambím. Ja ujdem, ja naozaj ujdem. Tietuška, tietuška, posedte tu miesto mňa. Ach, nerob nám takú hambu, neodchádzaj. Načisto sa znemožníš, Boh vie, čo si ti pomyslia. Nie, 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 ja naozaj idem, idem, idem. Agáfia, kam čekáš? Agáfia! Prepáčte, páni, idem za ňou. Agáfia! Fiokla Ivanovna, poďte so mnou, niečo sa jej prihodilo. Tu máš, ušli všetky. Čo to znamená? Pod istým sa niečo stalo. Niečo týkajúce sa dámskej toalety. Áno. Tak niečo popraviť. Pod viaštok. Tak, tak, tak. Fiokla. Čo je? Prečo čo sa stalo? Čo by sa malo stať? Chvála Bohu, nič sa nestalo. A tak prečo odišla? Hambila sa pred vami, preto odišla. Prosím o prepáčenie. A včera by sa vám páčilo na šálku. Ja idem teraz k nej a upokojím. Uf, tie nešťastné šálky čaju. Preto nerád pýtačky, lebo vždy sú s nimi trampoty. Dnes nie, ale ráčte zajtra, baj pozajtre, na šálku čaju. Ešte sa to musí uvážiť. Čert to pobi, som predsa úradná osoba, ja nemám kedy. Pod kolesin, však je hodná tá slečinka, čo? Áno, hodná. Ale je len driečne to slečinčiatko. Už strela sa mu jazerná. Tento Kubo sa zalúbil, ešte bude aj prekážať. Maškara. Hotová maškara je to. Nos má veľký. Ale a... nie. Nosa som si nevšimol. Je to také
Pětko. Já jsem tej měnký. Nie, nezdá se mi. Nezdá. A myslím, že způsoby vyšší společnosti jej budu vůbec neznáme. A i kto větší zná po francouzsky. A k čestě, jak se s ním spýtať, nevyskúšali? Neporozprávali si s ňou po francouzsky? A tam je. Myslíte, že já hovorím po francouzsky? No, keď sami nevětě, akáže pre vás výhoda, Agona? Jaj, nie, nie, tak nie. Žena je něčo celkom iného. Tej sa to rozhodně patrí, vedie. No, už nad týmto nech si iný láme hlavu. Já však půjdem a z odvora obzriem dom i krídla. Ak bude všetko v poriadku, vybavím vec ešte tohto večera. Poručám sa, páni. Dovidenia. Idem si svajočky zapukať. A čo, kolega Ančkin, nemáme jednu cestu? Kde bývať, jak sa smiem spýtať? Na Pieskách v Petrovskej uličke. Ale to je trochu okľuka. Ja nás hodím v 18. línii. Ale konečne i tak vás odprevadím. Dovidenia, pánstvo. Dovidenia. A vy, pán kúpec Starikov, ste varí zaspali? Ostávate. Nezaspal, len rozmýšľam. O čom? Že je tu veľa pýchy. Pyšná je tá nevesta, pyšná. To veruje. Že sluha váš, páni. Veď si on raz aj na kupca spomenie. Porúčam sa. Dovidenia, dovidenia, báťuška. Tak, priateľu, ostali sme už len my dvaja. A čo tu budeme robiť? Nuž čo? Však je tá slečinka milá. Ale čo? Mne sa veru nepáči. No tu máš. A to je zas čo? Veď si uznal sám, že je pekná. Váš a mi ako si nepozdáva. I nos má dlhý a nevie po francúzsky. No ešte čo by si, na čo tebe francúzština? Už tak či onak, dievča na vydaj má predsa vedieť po francúzsky. Prečo? Nož pretože, ja neviem už prečo, ale všetko je u nej už nie tak, ako má byť. Nuž ľa, jeden kubo povie bobo a druhý fuk do kríka. Ona je krásavica, ozajstná krásavica, takého dievčaťa pod nebom nenájdeš. Veď sa sprvu páčila i mne, no potom, keď začali dlhý nos a dlhý nos, prizrel som sa a videl som sám ten dlhý nos. Ech ty, hľadal pero a pero za uchom, náročky tak rozprávajú, aby ťa odradili. Ani ja som nechválil. To sa už tak robí. Je to braček, hej, dievčina. Len sa jej prizri do očí. Veď sú to čertovské okále. Tie hovoria, dýchajú. A nos? Ani neviem, aký je to nos. Mramor, alabaster. Ani s každým alabastrom nemožno ho porovnať. Veď sám sa mu len dobre prizri. Teraz sa mi zase zdá pekná. Pravda, že je pekná. Počuj, teraz keď sa všetci rozišli, pôjdem k nej a všetko zavrašíme. No to veru nespravím. Prečo? No to by bola dotieravosť. Je nás veľa, nech si sama vyberie. No čo ťa tam po nich? Či sa obávaš súperov a chceš všetkých ich za amen odpravím? Lenže ako ich odpravíš? No to je už moja vec. Len mi daj slovo, že sa potom spierať nebudeš. A čo by som nedal? Dovol, ja sa nespieram. Ja sa chcem oženiť. Ruku na to. No tu máš, no. Tak, len to som potreboval. Ale ten výber je ozaj kríž. Keby tak ešte jeden, dvaja, ale štyria. Už vyberaj, ako chceš. Nikanor Ivanovič je švárny, hoci trochu prišťúpli. Ivan Kuzmič je švárny tiež. Ak mám povedať pravdu,
A Ivan Pavlovič je velmi vynikající mužský. I keď je tučný. Už prosím pekne, čo si tu počať? Baltazar Baltazárovič má za zhodnosti. Ach, ako ťažko sa tu rozhodovať. Ani vysloviť nemožno, ako ťažko. Pridať tak ústa Nikanora Ivanoviča k nosu Ivana Kuzmiča? Vziať trochu samopaše, ktorú má Baltazár Baltazárovič? A k tomu ešte hádam doložiť statnosti Ivana Pavloviča? Potom by som sa už raz dva rozhodla. Teraz tu však len vyhutuj, až ťa z toho hlava bolí. Myslím, že najlepšie bude ťahať žreb, spoľahnúť sa na vôľu Božiu. Kto sa vytiahne, ten bude mojím mužom. Popíšem ich všetkých na cedulky, poskrúcam do trúbky a nech bude, čo bude. Tak, najprv mená napíšem. Nikanor Ivanovič, Ivan Kuzmič, Ivan Pavlovič, Baltazár Baltazárovič. Tak, teraz cedulky postrihám. Hotové nešťastie byť dievčaťom a najmä zaľúbeným. Z mužských nikoho to tak nepricvikne. A proste ani pochopiť to nechcú. Tak, už sú teda všetky hotové. Už ich len vložiť do bajklíka, zažmúriť oči a poručeno Bohu. Ktorý sa vytiahne, ten nechaj bude. Joj, a srdce mi len tak búcha. Koho osud nadeli? Vezmite si Ivana Kuzmiča, ten je z nich najlepší. Joj, pán Kočkarev, ale ste ma naľakali. Ani som vás nezbadala, kedy ste prišli. Už čo, že ste sa naľakali? Nebojte sa, to som ja. Vezmite si naozaj Ivana Kuzmiča. Ja sa hambím. Vy ste načúvali. A nebýdali. Veď ja som len svoj. Rodina predo mnou sa niečo hambiť. Nože si vezmite len Ivana Kuzmiča. Uverte, zázračný človek. Zdokonalil svoj opor. No proste človek na podiv. Akože? A druhý? A Nikanor Ivanovič? Veď je totiž znamenitý človek. Prosím vás, veď je to len holodranec proti Ivanovi Kuzmičovi. Prečo? Jasné. Prečo Ivan Kuzmič je človek? Nuž proste človek, akého viac niet. No, a Ivan Pavlovič? A Ivan Pavlovič je holodranec. Tí všetci sú holodranci. A vary už ozaj všetci. Nuž veď len uvážte, len porovnajte. Nech je už akokoľvek, ale je to Ivan Kuzmič. Čože sú potom proti nemu taký Ivan Pavlovič, Nikanor Ivanovič, čert ich tam vie, kto sú, čo sú. Veď máte pravdu. Sú veľmi skromní. Aký skromný? Babitkári, najbujnejšia cházka. Že sa vám chce dostať výprask v druhý deň po svadbe? Oh, Bože môj! To by bol už naozaj taký kríž, že horší byť nemôže. Ja veru. Horší ani nevyhútaš. Podľa vašej rady, teda najlepšie vziať si Ivana Kuzmiča. Ivana Kuzmiča, pravda, že Ivana Kuzmiča. A tým ostatným dať vari košom. Rozhodne košom. Joj, lenže ako to vykonať? Ako si sa hambiť. A prečo sa hambiť? Povedzte, že ste ešte mladá a nechcete sa vydávať. No, oni preca neuveria. Začnú sa vypitovať, aj ako, aj prečo. Nuž teda, ak chcete skoncovať razom, povedzte proste, von sa práčte, hlupáč. Joj, ako možno tak hovoriť? No už len oprobujte. Uisťujem vás, že po takých slovách ujdú všetci. Ale
Veď je to už skoro ako nadávka. Už ich predsa viac neuvidíte. Nuž, či je to nie jedno? No, jednako je to akosi, akosi mrzko. Veď sa nahnevajú. Daj sa svete, ak sa nahnevajú. Kto si tam zvoní? Iste niekto z nich. Pozriem cez kľúčovú dieru. Bože, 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 ja sa bojím. Kto to je? Je to ten tlstý praženica. Nerád by som sa tu s ním stretnúť. Nemáte tu iného východu? Ale ako by nie. Vidíte, tadia to cez kuchyňu. Dobre. Celá sa trasím. Čo mám robiť? Čo nič, mám robiť? Nič, to nič. Len ducha prítomnosť. Jo. Zadnite si na diván a robte, ako by ste vyšívali. No, už ide. Ja odbehnem. Joj. Váš služobník, Slečinka. Prosím, nech sa páči sadnúť, pán praženica. Náročky som, Slečna, prišiel trochu v čašie, aby som sa mohol s vami o samote porozprávať. Už, Slečinka, čo sa postavenia dotýče, predpokladám, že už viete. Som koležským asesorom, predstaveným radi, podriadený poslúchajú. Chýba mi len jedno. Družka života. Áno, prosím. Teraz nachodím aj družku života. Tá družka ste vy. Povedzte bez okolkov, hej, alebo nie. Som ešte primladá. Nemám ešte chuti sa vydávať. Prepáčte, ale na čo sa potom nahováračka umára? No, azda mi chcete niečo iného povedať. Ráčte, prosím. Čert ho vezmi, nedajú človeku vec dovršiť. Kto sa to sem trepe? No, pán Slánka, husár, oficier, že vám, teba som tu ešte potreboval. Prepáčte, Slečinka, prichádzam azda prívčas. A vy už tu. Ivan Pavlovič, moja úcta. Moja úcta. Kiež by si sa prepadol s tvojou úctou. Tak akože, Slečinka, povedzte len jedno slovo. Hej, alebo nie. No, ja v onej... Zasa zvonec. No, Anočkin, teba tu tiež bolo treba. Hádam, Slečinka. Prichádzam skôr, ako sa patrí a ako dovoľuje slušnosť. A páni sú už tu. Moja úcta, páni. Nechaj si svoju úctu, frasia, dovliekol, bodaj si tie vycívené čungy zlával. Tak ako, Slečinka, rozhodnite. Som človek zamestnaný, času nemá, nazvíš. Hej, alebo nie? Netreba, prosím, netreba. Neviem vôbec, čo hovorím. Akože netreba? Ako to myslíte? Ja nič, prosím. To som nie tak, nie tak. Berte sa von! Čo? Bože môj, bože môj, čo som to len vyhrkla. Ako to, berte sa von? Čo to znamená to, berte sa von? Dovolte, čo pod tým rozumiete? Zbije ma! Čo sa tu robí, pán praženica? Čo to má znamenať? Oj, ten nás chce ubiť, utečená, ako oj, No dívajme sa. Ušli obe. Hotový cirkus. Pán Kočkarev, pán Podkolesný, dobre, že idete. Čo je, čo sa stalo? Povedzte, prosím, nemá nevesta o koliesko menej. A čo? Vari sa niečo stalo? Celkom nepochopiteľné počínanie. Vybehla, začala kričať, zbije ma, zbije. Čerti vedia, čo je to. Nuž hej, to sa jej stáva. To je taká husprostá. Povedzte, však ste vy jej rodina. Pravda, že rodina? A dovolte mi otázku, aká rodina?
Ani sám neviem, ako si tetka mojej matky je čímsi jej otcovi, alebo jej otec je čímsi mojej tetke. Aha. V tom sa vyzná moja žena. To je ich vec. A dávno ju chytá také bláznovstvo. A to ešte celkom od malička. Tak. Iste by lepšie bolo, keby bola múdrejšia. Ale konečne i hlúpania zbaví, len aby bolo veno v patričnom poriadku. Ale veď to zblane dajú. Akože? A kamenný dom? Veď sa to len vraví, že kamenný, ale keby ste vedeli, ako je stavaný, múry vytiahnuté len na jednu tehlu a v prostriedku kadejaké haraburdie, smeti, triesky, stružliny. Nehovorte. Veru tak? Vary neviete, ako dnes domy stavajú, len aby sa na ne čím skôr mohlo vypožičať. Ale veď je ten dom predsa čistý. A to vám kto povedal? Práve v tom je fígel, že je na ňom nie len intabulácia, ale i percentá za 2 roky zavisnuté. Tak. Ako to, že mne tá stará fiokla, uch, tá beštia akási, raž ma jedna na nič. Vezmem si ju na exámen. A ak je to pravda, potom zapískam jej takú nôtu, akú ešte nepočula. Pán Kočkariu, dovolte i mne vás znepokojiť otázkou. Prosím. Priznám, že mi ťažko súdiť, či ženská vie po francúzsky, alebo nie, keď o francúzštine sám nemám potuchy. Vie domáca slečna? Ani pípluť. Čo nepoviete? No tak, veru. Ja to viem veľmi dobre. Učila sa v jednom ústave s mojou ženou. Bola povestným leňochom, na veky v somárskej lavici vysedúvala. A francúzsky učiteľ ju jednoducho dral palicou. Predstavte si, že na prvý pohľad, ako som ju videl, ako si som vytušil, že nevie po francúzsky. No, aj čert tam po francúzštine. Ale ako tá nahováračka prekliatá. Už ty beštia akási, ježibaba. Keby ste len vedeli, akými slovami opisovala. Umelec, hotový umelec. Dom, krídlo horí, na fundamentoch strieborné lyžice, korba, len sadni a leť. No, slovom, v románe sa zriedka taká stránka vydarí. Už ty podošva stará, len mi ho príď pod ruku. Zdravstvujte, bátiškovi. Aha, fiokla, tu je. Hýbaj sem, ty stará hriešnica, len hýbaj sem. To ste ma teda oklamali, Fiokla Ivanovna. Poď len, poď, Barbora, po výplatu. Ale ani slova nerozumiem, celkom ste ma ohlušili. Dom je na jednu tehlu, stará podošva, a ty si nacigánila má i mezanín a čert vie čo. Ale ja neviem, ja som ho nestavala. Háda, musím byť na jednu tehlu, preto ho aj tak postavím. Ale je aj intabulácia na ňom, bodaj ťa, čerti smažili ty striga prekliatá. Pozrite, že ho ešte i nadáva. Druhý by sa ešte poďakoval, že som sa o ňo starala. Mne ste veru, Fiokla Ivanovna, tiež nahovorili, že vie po francúzsky. Viem, môj milý, vie všetko, aj nemecky, aj všelijako. Aké chceš spôsoby, všetko vie. To veru nie. Myslím, že to vraví len po rusky. No, čo na tom zlého? Po rusky je zrozumiteľnejšie, preto po rusky aj hovorí. A keby aj po tatársky vedela, pre teba by to bolo len horšie. Sám by si ani slovíčka nepochopil. Škoda tu o ruskej reči mudrovať. Viem, aká je to reč. Všetci svätí vraveli po rusky. Ale poď sem, ty prekliata, poď sem ku mne. Nejdem, ja ťa poznám. Si človek náramný, pre nič za nič ubiješ. No pozri, holubička. To sa ti neprepečie. Odovzdám ťa policii a tam ťa naučia po kostole hvízdať. Počkaj, uvidíš. A mladuke povedz, že je pľuha. Čuješ? Rozhodne jej povedz. Pozrite, že ho ako sa napaprčil. Keď je tučný, tak si myslí, že mu nie je páru na svete. Ale ti poviem, že ty sám sú pľuha. Tak. Priznám sa, najľúbeznejšia. Ani z Teneka som si nemyslel, že by ste vy tak vedeli podvázať. Vedie, že mladucha má iba také vzdelanie. Nuž by som sem ani nohom nevkročil. Tak veru. Ach,
Divý chlup sa najdi, alebo sa popíj. Ľaľa ti, aký prieberčiny. Rozumu ich pozbavila hlúpa vzdelanosť. No, a ty, ty, čože si hrdlo driapeš? Pozrime na pána kočka, lebo ako chytilo. Jaj, to je nahováračka. Juj, to je nahováračka. Majster na žemby, tá sa už hej vyzná v tom. Jaj. Tuším, tvoja nebohá mať na rozumu sa pomiašla, keď ťa na svet privázala. Čo sa, ja budem s vami? Odišla. Chýrna nahováračka. Joj, nevládem. Naozaj nevládem. Síly nestačia. Cítim, že puknem od smiechu. Ja už som ako mucha. Cítim, že ak sa ešte budem smiať, príde koniec. Páči sa mi vaša veselá pomáha. U nás ve skatke kapitána Boldigema bol podvostoň Petuchov. Anton Ivanovič, bolčeš takto veselej pomáli. Oh, Bože, zľutuj sa nad nami. Riešili mi. No, čo len tá Dora vyhútala? Kdeže ona ženiť? Vari ona ženiť? Keď ja žením, tak aj ožením. Vy teda vážne môžete... To si myslím. Koho sa páči a s kým sa páči. Tak. Keď je tak, už ožente mám s domácou slečnou. Vás? A na čo sa vy chcete ženiť? Ako na čo? Dovolte, to je trochu podivná otázka. Je predsa známa vec na čo? Veď ste počuli, že nemá vena. Keď nemá, tak nemá. Rozhodne to nie je najlepšie. No s takou... Gostomilou dievčinou pri jej spôsoboch dá sa žiť aj bez vena. Neveľká izbietka, tu niekde malý pitvorček, neveľký paravánik na spôsob pri jej pravý. Ale čo sa vám tak na nej zapáčilo? Aby som povedal pravdu, zapáčila sa mi plnosť jej údov. Som veľký milovník plnej postavy. Nie, vám sa vonkoncom neprichodí ženiť. A to už prečo? Preto. Veď medzi nami povedané, čo vy máte za postavu? Nohavičky, ako vidličky. Na vidličke? Už áno. No čo ste vy za zjav? Zdá sa mi však, že sa to mojej osoby dotýka. A veď vám preto hovorím, lebo vás poznám ako rozvážneho človeka. Inému by som to nepovedal. Dovoľte, ja vás ožením. Nie. Ale nie. Zinou. To by som už prosil Zinu ma neženiť. Buďte už taký láskavý. Len z tohto. Dovoľte teda, ožením vás pod jednou podmienkou, že sa do ničoho pliesť nebudete a mladuche sa ani na oči neukážete. Ja zariadím všetko bez vás. Ale ako bez mňa? Bude sa mi predsa treba aspoň ukázať? A to je celkom zbytočné. Choďte len pekne domov a čakajte. Všetko bude ešte dnes večer hotové. No? To je už viac ako výborné. A nebude treba vysvedčenie dospelosti a vojenská knižka. Mladúka bude, hádam, zvedavá. Zabehnem chytro. Aj, netreba nič, len si choďte domov. Dám vám vedieť ešte dnes. No, tak, ten je už tiež za dverami. Čerta starého môžeš čakať. Ale čo je to? Čože ten podkole si nejde? Trochu je to podivné. Či si až doteraz napráva ten podväzok? Musím variť za ním. Čo, pán Kočka? Odišli? Nie nikoho? Odišli, slečná Agafia. Odišli, nie nikoho? Keby ste vedeli, ako som sa celá triasla. Niečo takého som ešte nikdy nezažila. Ale aký hrozný je ten praženica. No? Aký to bude raz tyran voči žene. Však? Ešte vždy mám dojem, že sa už vráti. Ten sa už ani za svet nevráti. Stavím sa o hlavu, že z tých dvoch už ani jeden tu nos neukáže. A tretí?
Aký tretí? No, Baltazar Baltazárovič. Do fraza. Ja som sa, že Boh vie, o kom to hovoríte. Nuž vedie to do paroma, iba taký chmuľos prostý. A jednako sa takto zdal veľmi slušný človek. Korhel! Ešte teda aj Korhel! Prepáčte, vychýrený potlkeň! Nie, nie, dovolte. Dovolte, pani, ale o toto som vás už na skaze neprosil. Počul som až za dvere, čo ste tu o mne nahovorili. Čím netým sa za mňa prihovoriť, pochváliť ma to, áno. Ale aby sa takto dialo, takýmto spôsobom a takýmito slovami, no, no to si už vyberte niekoho iného, váš sluha. Čert mu napískal, som sa priplantať. Slečinka, pozrite, pozrite, no, no, ledva sa drží na nohách. A to takto každý deň meria cesty. Slečná Agafia, ževakina vyženťa bude po paráde, nechám vás ním o samote. No, ten pod kolesy nejde a nejde, taký vyselec, no veď mu ja zamiešam karty. Slečinka, neverte. Prepáčte mi, pán Ževakin, ale necítim sa dobre. Bolí ma hlava. No, ale vary sa vám ničo nezdá na mne. Na to nehľadte, že na hlave mám malú plešinku, to je nič. To je iba od horúčky. Vláci, čo skoro narastom? Nie jedno. Majte si tam, prosím, čokoľvek. Ja, slečinka, keď si oblečiem čierny frak, budem mať tvár hneď veľšiu. Tým lepšie pre vás. Zbohom! Dovolte, dovolte, slečinka. Povedzte, príčinu, prečo, za čo. Alebo máme zda nejaký vážny nedostatok? Odišlo. Podivný prípad. Toto sa mi už 17. raz stalo. A teda vždy rovnako. Za začiatku zdá sa, beží všetko dobre. Ale ako príde na lámanie chleba, tu máš zas košík. Toto už bude 17. nevesta. A škoda. Naozaj škoda. No, idem radšej hľadať iný vetrík. Tak, odkole sme. Ževaký nás nezbadal. Poďme dnu, tak. Videl si, za kým dlhým nosom odchádzal? Vary ho takisto odmietli ako tých ostatných? Veľmi jednoznačne. Ale dostať tak košom musí byť náramne nepríjemné. To si myslím. Ešte vždy mi ťažko veriť, že by sa bola tak priamo vyslovila, že mi dáva pred všetkými prednosť. Ako dáva prednosť? Tá je do teba proste po uši zalúbená. Taká láska, joj, len tých mien, čo ti podáva. No to je vášeň, len tak blčí. A veď, v skutku, ak sa ženskej zachce, aký len slov navrží. Za 100 rokov by si ich nevyhúdal. Tak, tak. Papuľka, chorobáčky, mrcúliky. Čo ešte také slova? Ale keď sa oženíš, to v prvé 2 mesiace len ústa otváraš, aké slova prídu. No, dobráček, no iba sa tak tak roztápaš. Naozaj? Aký poctivý mládenec. Počuj, ale teraz sa chytro do roboty. Vyjadri sa, vyznaj jej hneď svoje city a popýtaj ju o ruku. Ale prečo hneď? Čo náhliš? Rozhodne hneď a zaraz. Sama prichádza.
priviedol som k vám slečinka smrteľníka, ktorého tu vidíte. Tuhľa Ivana Kuzmiča Podkolesina. Podkolesina. Ešte nikdy nebolo takého zaľúbenca. Proste nech Boh chráni, ani nepriateľovi to nežičí. No, bráček, Vary, už priveľmi zveličuješ. Ja, slečinka, len sa smelo. On je príliš hamblivý, preto sa snažte byť čo najútočnejšia. Prevracajte tak nejako toto oči, alebo ich sklopte a vystavte ho galga na skúške, alebo mu tak nejako podstrčte takto pliecko a nech sa nám doreba k díve, tak. Škoda, že ste si neobliekli šaty s krátkými rukávmi. Ale konečne, no že takto, áno, i takto bude dobre. No, zanechám vás v príjemnej spoločnosti. Ja zaskočím na chvíľku sem do jedálne a do kuchyne. Tak dovidenia. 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 Ostali sme sami. Račte si, prosím, sadnúť. Ďakujem. Ak dovolíte, prisadnem si sem za stôl. K vám, áno? Tak. Áno, prosím. Radi? Radi sa vozíte, slečinka? Ako prosím voziť? Na dači je veľmi príjemne sa voziť na loďke. Hej, prosím. No... So známymi sa za vše prevážame. Aké bude toto leto? Nevedno. A žiada sa, aby bolo krásne. Hej. Vy, slečinka? Ktorý kvietok máte najradšej? Čo najtuchšie vonia. Klinček, prosím. Dám vám kvety veľmi. Pristanú. Hej. Príjemná vecička. Hej. V ktorom kostole ste boli minulej nedele? Vo Voznesenskom, ale pred týždňom som bol v Kazanskej bazilike. Ostatne, je to jedno, v ktorom kostole sa modlíme. Bazilika má len krajšiu výzdobu. Tak. Čo nevidieť, bude prvý majáles. Hej. Tuším o mesiac. Ani to nie celý. Bude to iste veselá zábava. Aký je ten ruský človek smelý? Ako to? Nož robotníci. Stoja na samom štíte. Išiel som okolo domu a murár tam kožuje múr. A nebojí sa ničoho? Hej, prosím. A kde to bolo? Ale po ceste, kade chodievam každý deň do kancelárie. Lebo ja každého rána chodím do úradu. Porúčam sa, slečinka. A vy sa už zberáte? Hej, prosím. Prepáčte, ak som vás zazda nudil. Ale kdeže? Naopak, musím sa vám poďakovať za príjemne strávenú chvíľu. Lenže mne sa jednako zdá, že som vás nudil. Ale nie. Naozaj nie. Už také nie.
dovolte mi aj inokedy tak večierkom. Bude ma veľmi tešiť, prosím. Dovidenia. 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 Škoda, že odišiel. Joj, aký znamenitý človek. Až teraz som ho dôkladne poznala. V skutku nemožno si ho neobľúbiť. Je i skromný, i rozvážny. Škoda, že tak chytro odišiel. Ešte sa mi tak žiadalo ho počúvať. Ako sa príjemne s ním hovorí. A najväčšmi sa mi to páči, že vôbec netára. Chcela som tiež zo pár slov povedať, ale priznám, bála som sa. Srdce mi tak začalo trepať. Joj, aký to báječný človek, aký to báječný človek. Pôjdem, porozprávam to tetušne. Poď, a prečo domov pod kolesím? Aký nezmysel, načo domov? Len ty poď dnu pod kolesím, neboj sa. A načo, že som tu? Veď som už povedal všetko, čo som mal. Tak si jej už vyznal lásku? Už hádam, už iba to, že som jej ešte lásku nevyznal. No, tu to máme. A prečo si nevyznal? Ale... Veď by si len nechcel, aby som bez všetkej prípravy odrazu z mosta do prosta skočil. Slečinka, hýbajte, zoberme sa. No čo ste, o akej hlúposti tárali tak dlho? Pospomínali sme všetko možné a priznám, som celkom uveličený. Čas som strávil veľmi príjemne. Ale počuj, uváži sám. Kedy všetko stihneme, veď už o hodinu musíme do kostola na sobáš. A čo si sa zbláznil? Dnes už na sobáš? A prečo by nie? Veď si mi sám dal slovo. Vraj čo len pýtačov odpravia, hneď si hotový sa ženiť. No, ja ani teraz slovo neruším, ale nechcem tak z hurta. Potrebujem aspoň mesiac oddychu. Čo sa ti rozum pomúť? No, skôr ako o mesiac nemožno. Ale veď som u kuchára objednal večeru, ty poleno. Už, ale... počuj, že... Iván Kuzmič, no. Nespieraj sa, dužička, hneď sa ože. Preboha, kamarád, čo to vravíš? Akože hneď? Iván Kuzmič, veľmi ťa prosím, ak nechceš kvôli sebe, aspoň urob to kvôli mne. Nie, naozaj nemôžem. Môžeš, dušička, všetko môžeš, no nebuď prosím rozmazdaný. Dušička moja, no. Nie, nie, naozaj nie. Bolo by to veľmi trápne. Prečo trápne? Kto ti to povedal? Uváž sám. Veď si rozumný človek. Veď, keby to bolo možné, ja by... Iván Kuzmič, ty mrculík, no, miláčik, no. No, ak tak chceš, i kľaknem pred tebou, no. Nemôžem, braček. Naozaj nemôžem. Hlupák, voľak! Ešte nikdy svet takého nevidel. Nadávaj si. Brizgaj. Kvôli komu som sa staral? Pre koho sa bil? Všetko chúmaj v tvojom záujme. Veď čo ja mám z toho? Na skutku ťa tak nechám? Čo ma do teba? A kto sa ti o to prosil? Keď chceš, nechaj ma. No veď ty bezo mňa schápeš. Ty sa bezo mňa nezmôžeš na nič. Ak ťa neožením, na veky ostaneš hlupákom. A čo teba do toho? Starám sa o teba, ty zanovitá kotrba. Nestojím o tvoju starostlivosť. Uj, tak si bež to čerpa. Aj veru, pôjdem. Hore cesta, dolu cesta. No, daj si svete, no, pôjdem. Choď si, choď. A bodaj sa ti tam noha zlámala. Bodaj ti opitý izvozčík ojom štúril rovno do hrtana. Oľúca, nie úradník, prisám ti, že je medzi nami navždy koniec. Na oči sa mi neukazuj. A ani sa neukáže. Choď, Luciferovi,
svojemu starému kamarádovi, trkva, fuj! Fuj, no si viděl svět takého člověka, taký ozembuch, taký potrymiskár, jaká protivná podlá papule. A najviac ma to jeduje, on si odíde, trampoty sa ho nedotknú a všetko to strasí jako hus vod. To je neznesiteľné. Odíde si na byt, ľahne a bude si z fajky bavkať. Joj, taký protivný tvor, odporná hrinta sa nájde. No takej to veru nevyhútaš, no môj dušu, horšie nevymyslíš. Ale, just nie. Teraz idem za ním, náročky ho vrátim, pecúcha. Nedám sa mu vyšmiknúť, ej, privediem podriata. Tak mi srdce trepe, že ťažko aj vypovedať. Kdekoľvek sa obrátim, odvšadiaľ sa díva na mňa Ivan Kuzmič. Svetá pravda, že osudu neujdeš. A tak ja, nakoniec ma čaká premena stavu. Vezmú ma, zavedú do chrámu, potom zanechajú s mužom o samote. Juj, a sa ma triaška chytá. Toľko rokov som strávila pri pokoji. Žila som, no teraz mi prichodí vydať sa. Oh, koľko sa len tých starostí nakopí. Deti, chlapci takí bitkári. A prídu i dievčatá, podrastú, staraj sa o ich vydaj. Joj. Neužila som veľmi tej dievčenskej slobody. Ani 27 rôčkov nedovršila. Ale kde ten Ivan Kuzmič tak dlho mešká? Aha, práve prichádza aj s kočkarevom. Vítajte, Ivan Kuzmič, vítajte. Prišiel som vám, slečinka, povedať jednu vec. Len by som chcel vopred vedieť, či sa vám nebude zdať divnou. Čo takého? Nie, slečinka, povedzte vopred, či sa vám nebude zdať divnou. Nemôžem vedieť, o čo ide. No, priznajte sa, však sa vám bude zdať divným, čo vám poviem. Prosím vás, ako by to mohlo byť divné? Od vás všetko rada počujem. Lenže takéto ste ešte nikdy nepočuli. Nož idem o toto. Ale radšej vám to poviem niekedy neskôr. A čože to má byť? Ale nož, chcel som vám teraz čosi povedať, ale ešte vždy ako si pochybujem. Joj, Bože dobrotivý, čo je toto za človeka? To je proste stará babská papuča, nie človek. Karikatúra, satyra človeka. Nuž, slečinka, vidíte, prosí vás o ruku, chce vám povedať, že bez vás nemôže žiť ani jestvovať. Pýta sa len, či ste náklonná o šťastným urobiť. Preboha, kočkarev, čo to vravíš? Čuž. Tak čo, slečinka, chcete tomu smrteľníkovi šťastia dožičiť? No, netrúfam si nejako namýšľať, že niekoho šťastným urobím, ale... Konečne pristávam. Pravda, že to sa malo dávno stať. No dajte ruky. Tak. Nech vás teda Boh požehná. Súhlasím s vaším zväzkom a odobrujem ho. Manželstvo, to je taká vec. Teraz nemám toľko času, ale neskôršie ti to poviem, aká to povinnosť. Tak, Ivan Kuzmič, poboskaj svoju mladuchu. Teraz to môžeš urobiť. Teraz to musíš urobiť. Nič to, slečinka, to sa musí. Nech to poboská. Slečinka,
dovolte. Teraz už... Dovolte. No vidíš, už je to. Já se hám. Ale prečo, že vás boskal i chlapík si pod kolesím? Dovolte, slečinka, chcem, aby byl hněď sobáš. Rozhodně hněď a zaraz. Ako hněď? Hádám, je to přece prichytro. Ani počuť nechcem. Chcem ho ještě chytrejší. Chcem, aby sobáš byl hněď v tuto minutu. Bravo, výborně, znamenitý chlapík. Teraz se slečinka naozaj poponáhlejte. Chytro obliec, aby som pravdu povedal. Poslal som už pokoč a pozvali hostí. Všetci šli rovno do kostola. Veď svadobné šaty máte hotové, já viem. Pravda, že dám to hotové. Tak, tak. Raz, dva, sa idem preobliec. Tak, večkej. Nož, braček můj. Děkuji. Teraz vidím celou tvoju úsluhu. Vlastný otec by to pre mě nespravil, čo ty. Vidím, že si to činil z priateľstva. Děkuji, brat. Nikdy to nezapomněl. I to jari, celkom jistě navštívím hrob tvojho otca. Nestojí za reč, braček. Som tomu sám rád. No, hýbaj, nech ťa poboskám. Daj Boh, aby si žil v šťastí, v spokojnosti a v dostatku, aby ste mali krdelné detičky. Ďakujem, brate. Naozaj som iba teraz poznal, čo je pravý život. Teraz sa predo mnou zjavil celkom nový svět. Těší ma to velmi. No, teraz půjdem, ale se podívám do kuchyně a jedálně, jako připravili stůl. A v minutke se vrátí. Ano. A v minutke se vrátí. Ano. Ano. Naozaj. No, čo jsem... Já bol doteraz. Chápal som význam života? Nechápal. Nič som nechápal. Čo som znamenal? Čo robil? Žil. Slúžil, chodil do úradu, jedol, spal. Slovom, bol som najprázdnejší a najtuctovejší človek na svete. Iba teraz vidím, akí hlúpi sú všetci, čo sa neženia. Keby som bol niekde panovníkom, vydal by som nariadenie oženiť sa všetkým, ale všetkým, aby v mojom štáte nebolo jediného starého mládenca. Ozaj, keď si pomyslíš ešte zo pár minút a už budeš ženáčom, odrazu skúsiš blaženosť, aká býva hádam iba v rozprávkach. Ale vrav si, čo chceš, keď to všetko dobre rozhútaš. Jednako je to akosi strašné. No, celý svoj život, na celý svoj vek sa zaviazať. No, už ani teraz sa nijako nedá cúvnuť. O minútu na sobáš. Utiesť už nemožno. Tam je už aj koč, aj všetko pripravené. Ale či naozaj nemožno ujsť? No ako, už pravda, že nie.
vo dverách a všade stoja ľudia. No spýtajú sa, a prečo? Nie, nie, nemožno. Ale tu je oblok otvorený. Čo keby tak cez oblok? Nie, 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 nie. Akože aj sa to nesvedčí a je to vysoko. No, ani je to nie taká výšava. Je to len múrik. Aj ten je nizučký. Nie, ale nie, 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 nie. Akože, aj sa to nesvedčí a je to vysoko. A čo keby som spróboval? Ha? Pokúsiť sa. Pane Bože, pomôž. Ani sama neviem, čo sa so mnou deje. Joj, zasa sa hambím. Aj chvejem sa celá. Och, keby ho aspoň na chvíľočku teraz nebolo v izbe. Keby bol po niečo vyšiel. A kdeže je? Kdeže odišiel? Fiokla! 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 Kde išiel Ivan Kuzmič? Veď je tam. Ale kde je tam? Veď tu sedel v izbe. A vidíš, vidíš, nie to. No ale z izby tiež nevyšiel. Sedela som v pitvore. Kde teda je? To už neviem, kde. No. Či nevyšiel iným vchodom cez kuchyňu, alebo či nesedí v izbe Arni Pantelejmovný. Tetuška! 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 Je Ivan Kuzmič u vás? Nie, musí byť tu. U mňa nebol. Ale ani cez pitvor nešiel, veď som tam sedela. No, ani tu nie, to veď vidíte. Čo je? Čo sa stalo? Pán Kočkár, Ivana Kuzmiča nie. Ako nie? Odišiel? Nie, ani neodišiel. Ako to? Ani ho nie, ani neodišiel. Jo, nejde mi to do hlavy. Kde by sa ten mohol podieť? V pitvore som za celý čas sedela a nepohla sa z miesta. A východom cez kuchyňu výjsť nemohol. Do čerta, tak kde je? Vary sa len neskryl. Ivan Kuzmič! Ivan Kuzmič, holúbo, kde si? Nerob hlúposti, prestaň s tým. A hýbaj chytro. Je dávno čas do kostola. Nepochopiteľné. Ale nie, odísť nemohol nejakým činom. Odísť nemohol. Musí byť v tejto izbe. Asi sa schoval do skrine. Pozriem. Ivan Kuzmič. Ivan Kuzmič, nerob žarty, no. Nie. V skrini nie je. Ani pod stolom. No tak kde je? Najlepšie sa spýtať dievčaťa. Celý čas bolo na ulici a zda bude viac vedieť. Duňaška! Duňaška! Čo rozkážete? Duňaška, nevidela si Ivana Kuzmiča? Ale prosím, vyskočili oblok. Joj! Oblok? Oblokom? Hej, prosím. A potom najali izvoščíka a odišli. Videla som to. Klameš! To je nemožné. Na môj dušu vyskočili. Videl to aj kúpec hen v skliepku. Izvoščíka zjednali za hrivenik a odišli. Nuž čo, pán Kočkareu. Vyhútali ste si nás na posmech sveta doniesť a hanbu uvaliť na nás. Zaslúžili by ste si, pán môj, aby som vám napliula do tváre, lebo teraz vidím, že ste podliak. Tak pred celým svetom dievča pohaniť. Ja som sedliačka, ale to by som neurobila. A tu ja, Zeman. Vidno, že vám je na ohavnosti a podvody stačí vaše zemianstvo. Hej, poď, poď, ľalia moja. Vidíte ho? Toto je ten, čo sa rozumie do remesla. I bez naováračky vie svadbu upiecť. Ale hoci som už mala takých, aj onakých ženíchov, orafaných i všelijakých, za to takých, čo by oblokom vyskakovali, takých
pekne prepituje mne. Nezmysel, to nie je pravda. Zabehnem k nemu a vrátim ho. Choď, choď a vráť. Či sa nevyznáš vo svadobných veciach? Ešte keby utiekol dvermi, pán Boh s ním. No keď už pýtač ubzíkne oblokom, to je už iba moja úcta.